Vítam ťa pri ďalšej sérii videí. Tento raz to bude lineárne lomená funkcia. Tak poďme sa pozrieť bližšie na to, čo to znamená vo vzťahu k nejakému tvaru a ako sa ten tvar mení. No, takže máme prvý prípad číslo 2. Všimnime si v tomto prípade, že máme očíslované tie prípady tvaru od dvojky, nie od jednotky, takže veľmi dobrý pozor na tieto veci treba dávať. To je prípad číslo 3, 4 a otázkou je, ako vyzerá prípad číslo 5, ako ho vnímame. No, tak ja to vnímam tak, keď to skúsime nakresliť, že v každom prípade máme jednu guličku alebo jeden krúžok pôvodný, ten fialový. Tak si to znázorníme. Ja to tu nakreslím, nech to vidno. Takže máme vždycky jednu guličku v každom prípade. Takže ja asi predpokladám, že bude v prípade 5, bol by aj v prípade 6, bol by aj v prípade 1, 0 a do minusu takisto. Ale čo ten druhý krúžok? Očividne sa nejakým spôsobom zmenšuje. Zmenšuje sa najskôr 1, potom bude polovica, toto bude tretina, takže ten pattern, alebo tá matematická báseň pokračuje ďalej. Ďalší prípad bude zrejme štvrtina. Tak, ja znázorním symbolicky, ako by mal ten kruh vyzerať, keby tam naozaj bol. A tú štvrtinu dám napríklad sem. No. Vyberiem rovnakú farbu, aby nám to, to nie je rovnaká farba, aby nám to sedelo. Tak, takže predpokladám, že ten ďalší prípad bude takto. Ďalší prípad by bol nie štvrtina, ale pätina, ďalší šestina a tak ďalej toho jedného zeleného tyrkysového krúžku. Poďme si tieto prípady prepísať do tabulky a do čísel, ako to vnímame cez čísla. Prvý riadok tabulky budú prípady. Urobíme ju takúto čo najobsiahlejšiu, aby sme sa tam pekne vošli. A druhý riadok tabulky bude počet krúžkov. Čiže tam dáme počet krúžkov. No, že budeme rozmýšľať celkový počet krúžkov, aký sa nachádza v tom tvare. Takže máme prípad 2. Koľko tam je krúžkov? Sú tam 2 krúžky. Prípad 3. Koľko tam máme krúžkov? No máme 1. To je ten fialový. A polovicu druhého. Takže máme 1,5 krúžka. Prípad 4. Budeme mať 1 celý krúžok a tretinu ďalšieho krúžka. Čiže 1,33 periodických zatiaľ to napíšem. Prípad číslo 5. To je jeden celý krúžok a štvrtina celého krúžku. Štvrtina je 1,25. No, je možné, a nie že možné, ale určite to vieme prepísať aj nejakým spôsobom na zlomky, lebo s desatimi číslami sa pracuje zle, tak túto jednu polovicu si dáme trošku menšiu a dáme, či 1,25 dáme si menšie a dáme si do rošteku. To isté spravíme aj s ostatnými číslami a prerobíme si ich na zlomkový tvar, aby sa nám s nimi krajšie narábalo, keďže ten tvar celkovo vyjadruje alebo je vyjadrený zlomkovou časťou kruhu, teda nejaký úsek alebo výsek kruhu. Takže poďme na prípad číslo 5 vyjadriť ako zlomok. Čiže máme tam, trošku mi to zbehlo, máme tam jeden krúžok, to je ten fialový, ktorý sa tam vyskytuje stále. Takže jeden krúžok máme fialový. A k nemu máme pripočítanú jednu štvrtinu pôvodného krúžku. Čiže 1/4 toho zeleného alebo tyrkysového. V prípade číslo 4, ale ešte urobme takúto vec, to bude ten tyrkysový. V prípade číslo 4 máme stále jeden fialový krúžok, ktorý sa tam stále vyskytuje. A máme tam tretinu toho zeleného krúžku alebo tyrkysového.
1 tretina Tyrkisova. Takto. V prípade číslo 3 máme jeden fialový a polovicu toho Tyrkisového. Takže jeden fialový plus, keď to teraz ešte vyfarbíme, aby nám to sedelo aj farebne, jedna polovica Tyrkisového krúžku. Takto. A v prípade číslo 2 máme jeden fialový a jeden Tyrkisový. Takže jeden fialový a jeden Tyrkisový. Takto. No, keď sa na to pozrieme z diaľky, tak nám tie zlomky začínajú dávať väčší zmysel. Začíname v nich vidieť istý pattern, ako sa to mení a upravuje. Čiže keby sme chceli teraz napísať prípad číslo 6, tak by sme napísali 1 plus 1 pätina. Áno. Lebo táto dvojka sa mení na trojku, táto trojka sa mení na štvorku, táto štvorka sa mení na peťku. Áno, tým, že pripočítavame jednotku vždycky v menovateli. A tak ďalej by to šlo do nekonečna. Inak povedané sa zdá, že ten Tyrkisový krúžok sa neustále zmenšuje. Zmenšuje. Je predpoklad, že asi nikdy nedosiahne nulu, pretože v podstate máme 1 lomeno nejaké veľké číslo, niekde v nekonečne. A 1 lomeno veľmi veľké číslo stále nie je nula, ale je blízko nuly. A tým pádom stále tam budeme mať ten jeden fialový krúžok. Stále bude prítomný. Očividne máme takúto vec tam. Poďme teraz skúmať vzorec. Tá fialová jednotka je konštanta. A tým pádom, keby sme chceli vyčísliť ľubovoľný x prípad, tak tu budeme mať nejaké y. Y rovná sa. A to y sa bude rovnať nejakému všeobecnému vzorcu, ktorý popisuje, alebo je popísaný týmto paternom, týmto vzorom. Určite tam bude tá jednotka fialová, pretože už sme zistili, že sa vyskytuje v každom z tých prípadov a bude to pokračovať ďalej. Čiže bude tam jednotka a otázkou už je len, ako vyjadriť tento zlomok, jedna polovica, jedna tretina, jedna štvrtina, jedna pätina, vo vzťahu k tomu prípadu. Čiže aký má vzťah napríklad jedna polovica k tejto trojke? Ako sa to dá zapísať? Alebo jedna tretina k tejto štvorke? Ako zapísať ten zlomok vo vzťahu k tomu prípadu? Mne napadá jedna vec. V tomto prípade môžeme napísať 1 plus a tú jednu polovicu, tá dvojka, vznikne tak, že od trojky odčítam jednotku. Čiže máme tu číslo prípadu 3 a minus nejaká jednotka. Skúsim to overiť, či to platí aj pre prípad číslo 4. Takže mali by sme jednotku konštantnú plus zlomok v čitateli jednotka. V menovateli číslo prípadu 4 minus 1. No dobre, čiže minus jednotku odčítam a štvorka je číslo prípadu. A to sedí, ten zlomok sedí presne s týmto. 1 tretina je 1 lomeno 4 minus 1. To isté s jednou polovicou platí. Je možné, že to bude platiť aj pre prípad číslo 5, čiže 1 lomeno 5 minus 1 bude v menovateli. Prípad číslo 6, 1 plus 1 lomeno 6 minus 1. A skutočne to aj pasuje a sedí. Takže teraz otázka je, ako bude vyzerať všeobecný vzorec? No tak, je možné, že tam bude, alebo predpokladám, že tam bude zlomka čiara v čitateli jednotka, keďže tá tam je stále prítomná. Číslo prípadu je x. Takže tu bude to x. A nakoniec tam máme minus 1. Tá minus jednotka je tam ako ďalšia konštanta, ktorá sa stále odčítava v každom z tých vzorcov. Čiže v tejto chvíli máme všeobecný vzorec. A keď si zapíšeme, dajme si touto farbou, dajme si trošku hrubšie. Keď si zapíšeme tento vzťah, táto tabuľka vyjadruje nejaký vzťah,
vzťah čísla prípadu k počtu krúžkov, tak ten vzťah sa nazýva, a už pokiaľ si videl alebo videla predchádzajúce videá, funkcia. A nazvime túto funkciu f. Takže tá funkcia f je určená týmto predpisom.